No tak na úvod, ako sa máte? No mám sa úžasne, lebo je začiatok augusta, nie? Začiatok a ja som si už trošku užila more, takže som taká oddychnutá, čo som to trošku ešte som popracovala a chystám sa zase na Záhorie s mojim synom a maminou, takže teším sa ešte na zvyšok augusta. Okrem Československo má talent, nás niečo čaká aj iné, čo môžeme prezradiť? Čo čaká? Myslím si, že nové série Tomáša Diana, budeme to točiť, aj niečo máme predtočené. No a to je asi z mojej strany tak všetko. Zase ako byť všade, to zase tiež není dobré. Takže si to tak, je to tak striehnem, že čo, kde, ako a robím to tak zdravo. A teším sa, že ma tak nevolajú do strašne veľa projektov, to tiež nie je dobré, lebo potom sa neviete rozhodnúť a máte pocit, že musíte urobiť všetko. Nemusíte urobiť všetko, takže, lebo vždy príde nejaká robota. Ale je pravda, že potom COVID každý si myslí, že ježiš, treba a musíme zarobiť a neviem čo, ale nie, nemusíte. Ale to si asi my 50-tnici tak vždy povieme. A divadlo? No, divadlo, to je jasné, to máme teraz pauzu, ale potom to začne. Ja som mala aj premiéru vlastne. Začiatkom júna sme mali premiéru ešte Timravy deti a no to boli ťažké týždne, ale a ja mám dosť predstavení, to je pravda, potom to začne, takže áno, ja sa nemám čo, ale ja milujem divadlo, ja by som bez divadla napríklad nemohla byť, že len točiť, to by som nie. Chcela by som čitateľom a sledovateľom aj počúvateľom takzvaným popriať všetko najlepšie, aby naďalej počúvali Koktejl. Držím palce a prajem všetko najlepšie.